Takže čau, ja som Vandyman TV a dneska tu som vybral úplne prvé videjko. Som dlho rozmýšľal, čo dám, aké video. Či Minecraft, World of Tanks, alebo čo, ale napadlo ma, že tak dám video zo Sofa Gameka. Nebude to normálny, bude to privát. A link na tento privát vám nechám aj v popisku. A proste to je všetko asi. Ideme si vytvoriť postavu. Tak ja budem kúzelník, hej. A toto nie, ja chcem to byť. Tak, počkajte. Ako sa mi to nefunguje. Takto. Dáme uši. Uši chcem mať. Čo to robí? To nedá? Boj. Daj los. No, super. Začo to ešte zmeníme. Dáme tam ešte bradu väčšiu. Kde je brada? Bratka. No, super. Uložiť. Ako sa budem volať. Haha. Tak sa budem volať. Aj malú adresu, to je jedno, ako napíšem. Haha, heslo. No, to vám asi práve nejdem. A ešte raz heslo. Tiež vám ho práve nejdem. A ideme na to. No, odpadám. Počkajte. Ideme na postavu. Zatiaľ mám po 10, hej. Keď kliknem na to. O 25 sa vylepčuje. To je dobré. Fakt? Cool. Teraz si chcem ešte nájsť saj. Dáme tohto tu, pronajmout. A potom počkajte. Toto je moja pevnosť. Kúkajte na tú krásnu pevnosť. Nic nemám. Tak ideme teraz na toto, hospodu. Či hostinec, no. Veď to mám po česky, lebo slovensky sa tam nedá dať. Boom. Bác. Hneď si idem lepšiu zbraň, lebo toto je ďada strašná. Aj keď by som asi dal všetkých, ale nie. Kúpim si zbraň. Ale ako sa mi to seklo. Wow. Chcem zbraň novú. Ja chci zbraň. A to vypadá byť dobré. Jaj, mám 200 stojí. Tak ideme robiť pre-mode. Ideme čakať. Ne, ideme predskatiť. Boom. Bác. Prásk. Tresk. Šuch. Nič. A ešte si zarobíme... toto je riadne. Takto si to ideme pozrieť, hej? No veď. Nechápem, prečo tak seka. Server není dostupný. A sme doma. Bum. Prásk. Bum. Bác. Bum. Tresk. Bum. Švárc. Bum. Bác. Vyhral som. 17. Yes. Aha, som taký silný už. A to hrám ani neviem koľo. To dobrý, čo? Musíte sa odako učiť, viete. To stojí 700, ako sa ti robíte srandu. Ja chcem tu zberať, čo som. Počkaj, prečo som potom Chcem si kúpiť túto zbraň, čo tu bola, ako sa to dá vrátiť. Taká valček, alebo nejde čo kliknúť. Haló, ja chcem ísť naspäť, vráť ma späť. To sa robí všetko drahé. A kde to akože mám ja nazbierať, prosím vás. Si vylepčiť život radšej. Takto my nebudeme kamoši. Dohodnutí sme? Kamoši, takto nebudeme. A len info pre teba. No, tak. Boom. My moc nešťam. Strašne pomalé útoky mám. Už 600, už pohoda. Prímo preskočiť. Veď prečo to tak seká? Teraz sú dlhé súboje, to ma nebavilo. Vypiť pivečko. Tak. Dáme postavu. Obratnú zmena dve veci. Asi viete na aké.
tri hubičky, jupi. Som dobrý. Zaučte. Ideme na postavu a ideme si to zvýšiť. Čo? Iba toľo? Si robíte dačo také pekné. Také dačo vážne pekné si robíte. A mne to lezie na nervy, kamoši. Dám si radšej túto, táto je určite lepšia. Čo? Wow, tak toto bola určite o moc lepšia zbraň. Možno sa vám cítim ešte, možno si myslíte, že som ešte taký ospatý, lebo je asi 5 hodín ráno, ale nie som ospatý vôbec. A už si stávame pevnosť, kúkajte na našu pevnosť. Kúkajte ku maličku, máme pevnostičku. Pozrite ku maličku. Idem si postaviť ešte aj toto. Jaká maličké. Aj toto chcem. Havaj. 8500 za hodinu, pohoda. Ale koľko toto stojí? 22, hej? 22, hej? Tak nám postaviť. Čupí. Tak. Jak malinkaté. Ukázal by som vám také inšie trošku, ale neukážem vám. Ideme si kúpiť ďalkú zbraň. Paráda. 2000, a kde to mám akože zobrať? Čo si ty už na... Teraz zarobím, pozeraj, 2000 naraz. Vidíš? Som ti vravel. No veď. Nechápem, prečo tak sekám. Nesekalo mi to, keď som to skúšal. A som ešte zachrypnutý trošku. Tu máte pravdu. Myslím, ja si nevraveli však, ale to nevadí. Tak. Idem si kúpiť také eliky. Kliky, blek. Už na hlavu normálne. Ja chcem elik. Inteligencia. 4000. A dotiaľ mám vybrať. Tu mám hneď 6000, kámoško. Nazbierame si aspoň 10 000. Lebo viem, že pri debe by som s tými 6000 moc nevyhral. Pozeraj, už ideme ku debe. Á, čo som išiel. Tak už sme 50. To rýchle. Ja ešte pomaly hram. Kúpime si tohle a toto tu blbosť, či čo to tu máš, tiež kúpim. Díkys. Tak no bez boží. Kúkneme si to my na všetko na dve veci. Vydrž, chcem vydrž. Tak, hami. Aj toto tu chcem, hami. Aha. To málo peňazí tu je. Jeho črep, zoberiem si črep. Hoho. Črepíček. Hami. Viete, čo skúsime? A nie, nejdem otočiť. A možno také tretí diel, alebo druhý, bude iba čisto zo žaláru. Budeme útočiť žalári a bude ich tam strašne veľa. Lebo ešte aj tu sa dá útočiť žalári. Tak, idem už preč a idem do hostnice. No, ideme urobiť rýchlo. No, rýchlo, nemusíme rýchlo, akože. Si pozrieme súboj. Oh my gosh. To čo bolo? Tyjo. Skúsim ešte raz. Bodka! To bol tvoj kritik. Tak stará babka sa ma toto prstom ma trochu drgla. Koľkátko sme? 61. Wow! Na čo mi je obratnosť? Inteligencia. To čo bol nasník? Tam si na 1000. 1000, to je krásny vek. A napríklad taká moja babka žije až 400 let. Dobre, pospievali sme si a zrobíme si zase pozrieť akú krásnu budovu. Nádherná budova. Vidíte tú krásu vonkajšiu? Takú krásu ste ešte nikto nevidel. Vážne však. Môžeme vyhrať Čech. Ako ho nazveme Čech? Ako by to mohol nazvať Čech? Ja viem. Vandyho. Čech.
Aha, tam není. Cech. Wendyho cech. Hoho, založiť. Jupi, papa. Mám čech. Mám čech. To je krásny vek, keď mám čech. Tam taký, vajíčka, to berem. Tak mi že už aj v tej tam boli vajíčka, ale to mi netreba. Teraz mi ich treba, kúkajte. Mazlíčci, au. Dáme tu na tohto mazlíčka. Čo? Ja chcem. Dajte mi mazlíčka. Že nie. Tak ja to predám, hej, aby ste vedeli. Vidíte? A teraz vás nebudem mať mazlíčkovia. No to je mikrofón. Malý. No, a teraz čo? Toto predáme. Neviem, do katky to mám natiahnuť. No to môžeme mať aj pol hodinu pomalej. Ja, keď vidím seba, ako to hrám, nie až zle. Zo seba mi je zle. Wow, nič tomu neubral a vyhral som. Pohoda. Nevadí. Wow, toto vypadá krásne. A toto jo, kámoško. Haha, ťa predám, pozeraj, ťa predám. Som ho predal. Čo si ideme vylepčovať? Inteligenciu, životy. Nie. Šťastie. Všetky peniaze mineme na šťastie. Už mi došli. Dobre, už som povylepčoval moc. Si kúpiť novú zbraň. Uwe! Nie. Ideme dať do vyššieho levelu. Takže, čo tu máme robiť, prosím vás? No, super. Aha, už to ide. Hej. No. Čerepík, gumák Čech, to je krásný pekúden. Gumák Čech, to je krásny pekúden. Ej, čo som porobil? Wow, ešte raz, dáme. To chceme vylepšiť. Čo sa s tým babrám, aj čo nejde. Vylepšiť, kúkajte už, ako máme dedinku. Ešte toto chcem vylepšiť. Čo? Spravíš, že sa nedáš vylepčiť, hej? Ja ti dám, také nevylepčíš sa. Vylepčíš sa. Aha. Tak nevylepčíš sa, no. A teraz? Čo, pejse? Víš čo? Vylepčí sa, keď budeš. Už sa mi nedá. Dáme hospodu. Koľkátka som? 78. Keď budem 100, tak asi skončím. Lebo keby za kamerou nebudem hrať. Počkaj. Za kamerou nebudem hrať. To sa akože, čo som urobil? Za kamerou hrať určite nebudem. Všetko budem hrať cez video. Čo? Server není dostupný? No ma nehnevaj. Taký starého detka nepustíš na server? Sa nehambíš? No tak toto ma nehnevajte. Taký starý detko som tam musel pomaly hodinu chodiť, aby som tam vošiel a vy ma odtiaľ vyhodíte. No si ma neprajte, keď tam hodím. No tak tam hodím. Počka, dáme zrušiť. Problémy s internetom. Píp. To je inak fakt dobre. Au, buchol som to mikrofónu. A toto je vážne dobre. Akože on si povie, na čo budem hrať. Mne sa nechce tam chodiť. A nepôjde. Tak asi to ukončíme zvláštne. Lebo chcel som byť 100, ale nie som 100. Tak budeme musieť asi... Čo ja viem, čo máme urobiť. Načítaj sa. Ach jo. Dáme zrušiť. Hrať. A dáme zrušiť. Hrať. A dáme zrušiť. Či počkať, nie. Čakáme na tučňáka Pepka. Ej. Ach jo, ja som trúľa. Au, zase som sa buchol do mikrofónu. No, ako sa to nechce ísť, tak vidíte. Ak viete správne, nechce mi to ísť.
urobíme ľahkú metódu, skopírujeme popis videa, dáme toto, dáme CTRL-V, dáme Enter. Tučňák 5, tučňák 5, tučňák 5, tučňák 5. No. Asi to nebude fungovat, ale to nevadí. Keď to nefunguje, tak to je dobré, ne? Dobre, zistil som, že to asi dneska nepôjde. Koľko tu dáme CTRL-V. Toto. To video bude mať pomaly pol hodinu, kým sa mne to načíta. Viete, ako to asi ukončím takto. Nechcem to ukončiť. Keď sa nechcem končiť pomoc. To je také sranda. Sa to už načítava. Wow. No, ale aká sa mi zima. Jaj. Ja som si o 4:30 otvoril okno. Počkajte, tak ja vás idem zavrieť. Počkajte, ja ho idem zavrieť, hej. A som tady zas. Ja čem bola taká zima, veď o 4:30 vonku, čo môže byť -10, -12. Si otvorím okno, aby mi teplo nebolo. No, počkáme, ak sa nám to vlastne načíta. Čo ja to nechcem prekladať, no vieš čo. No, všimli ste si, že sa mi to asi nikdy nenačíta. Tak urobíme to, že to ukončíme. Tak, z tohoto videa by to bolo asi všetko. No nie asi, ale určite. Budem rád za každý like, koment. A keď mi dáte dislike, tak mi prosím vás napíšte do komentu, že čo sa vám nepáčilo na videu. Môžete mi napísať, čo sa vám páčilo, čo mám zlepšiť. Ak chcete ísť do môjho spolku, tak mi napíšte. Všetci ste asi videli, ako som sa volal. A čo ešte také? Ak chcete odoberať ma to veľmi poteší, ak mi dáte odber. A už asi nič také. Nič také. Tak. Počkaj, čo mám povedať na konci? Čauko!